Toto je návod na osadenie hashovacej dosky do 1/3 stroja. Najskôr odpojíme stroj od elektrickej energie. Potom odskrutkujeme istiacu skrutku z vrchného krytu minera. Ďalej odskrutkujeme zadnú mriežku, ktorá je prichytená 4 skrutkami. Následne vyberieme železnú zábranu. Do pripravených drážok vložíme hashboard. Pre túto dosku sú určené 3 drážky. My ju zasúvame do tej úplne naľavo. Potom do drážok zasunieme úzkú železnú zábranu. Nasadíme späť zadnú mriežku a zaistíme ju skrutkami. Signálový kábel pripojíme najskôr do hashboardu a následne do control boardu. Vodivé skrutky priskrutkujeme cez vodivú svorku priamo do hashboardu. A nakoniec nasadíme vrchný kryt minera a upevníme ho skrutkou. Napojíš a znova ťažíš s väčším výkonom.